Tréningové alebo odučacie nohavičky povzbudzujú deti k vedomému používaniu toalety a tak uľahčujú prechod na nočník. V našej dielni vyrábame 3 strihy tréningových nohavičiek na deň aj noc. Dajú sa použiť samostatne, alebo si ich môžete posilniť o booster vo vnútornom vrecku. Rozopínacie nohavičky s vysokým pásom sú vhodné aj na spánok. Vložením boosteru alebo prefoldu do vrecka nahrádzajú bežnú plienku. Do nohavičiek sa na posilnenie savosti skvele hodí dlhý alebo krátky booster, prípadne prefold, čiže viacvrstvová skladacia plienka, ktorá sa rozložená po opratí rýchlo vysuší. Ak si prajete posilniť savosť naťahovacích nohavičiek, najskôr ich otočte na ruby a následne do nich vložte vkladačku podľa potreby. Vrecko na obidvoch stranách vám výrazne uľahčí manipuláciu s vkladačkou. Následne ich oblečte dieťatku ako bežnú bielizeň. Rozopínacie nohavičky sa vďaka patentkám v páse ľahko prispôsobia aktuálnej veľkosti dieťatka. Posilnené vkladačkou ich môžete používať rovnako ako bežnú plienku počas dňa. Na denný alebo nočný spánok odporúčame nočnú verziu nohavičiek s vysokým pásom pre extra ochranu. Tréningové nohavičky môžete používať počas celej fázy plienkovania. Vďaka priedušnosti eliminujú kožné problémy a prispievajú aj k správnemu vývinu kĺbov u detí. Nový štandard bude balovaný. Lidka, šuhu!